Dobre, takže čaute, vítajte u nového videa. Dneska si zase dáme Rivals a otestujeme nový game mode a dáme si potom 3 kola. Takže tak. Dobre, najprv asi vyskúšam toto. Podľa mňa je to niečo také, jak máte čakajte. Aj. Dobre, ideme do toho nového game modu. To bude niečo podobné, že vám to vyberie hociakú zbraň. Neviem. Uvidíme. Čo to bude. Takže tak. No poď. Jej, Danečko. Tak. To vypadá zajímavo. Prečo? Neviem, že či sa to má... Bum. Ne, Maraj, štít. No! Dobre, no poďme na to. Tak. Čo mi dajte tentokrát? Plameňomet! No poď. Prcko malý. Tak, zapálím! Ne! Aj on mal plameňomet! Dobre. Ešte raz. Minigun! Čo ti dáva? Kde si? Tam si? Ja som dostal flashbang. Minigun! Čo je? OK, mega zajímavé zbranie. Kamo, Luke! Prečo? No! Zdraj! Idu zbraň! A dosť. Prečo snajperku? Aj keď pod jedno videjko pod včerajšie ste mi písali, že mám dobrý aim. Takže ja ďakujem za podporu za tento komentár. Kamo! Dobre, toto ne. Len tak bez výhry to ne. To nemôžeme. Musíme vyhrať. To sa občas stáva, že toto nám to trošku sa nepodarí. To každému sa nepodarí niekedy. No poď. Prosím, nech to bude nejaký slabý človečík. Prosím, poď. 85-ka. To tak. Mapku. Tak čo dostanem? Výborne, to čo nepotrebujem.
spray, okej. A. Granat. Bomba. To zbroja nie jest zła. Chodź. Daj mu. Uciekaj. Stoj. Dobre. No. Ja nie mam naboje. Nie. Opět vlka! Já nevím, čo to je. Yes! Nice! Dobre, druhé kolo. Prosím, nech dostanem, nevím. Kámo, to čo je za zbraň? Neutekaj! To je potom mega zdohavé. Prostě bojuj. O 55? Fakt ten mám nož. Čo jindy? Yes! Není to za zbraň. Celkom good mi príde. Dobro, prečo sedím? To čo je? Čo som Harry Potter? No skús. Kde si? To vypadá hrozne. Kámo, kde je? No to môže. Tam je. Harry Potter. Yes. Tak. Poďme. A... Exogun. Hej. No tak poď. Ne? Yes! Kámo, revolver není zlý. No tak poď. Jajte toto. Bum. Wow, tak toto bola mega dobrá zbraň. Hodnotím na taký top. Som to skúšal v energy pištolky. No tak to si pekne. No! Yes, kámo, energy pištolky, mega dobré. Brák som držal tú kostičku. Tak teraz pôjdeme na normálne hry. A celkom zajímavý tento game mod. Tak poďme. Come on, pera. Hneď prvé kolo. Na mobile. Ideš, bratu. Dáme doky, lebo doky sú mega dobrý.
Sú tam doky. No poď. Sniper. Však to poznáte, ten môj loadout. Sniperka, Dagers a... Tok. A medkit. On je tu. Ja som uverím, že tam je. Bum! Nemáš zač. Krásne. Jak nejaké jalapeňos som ťa dal dole. No poď. Kde si? Poďme na schvál takto. Vieš, že tam že motrovka není dobrá. Yes! Ja to vždycky dám takto na tesnotku a nevím prečo. Proste som na to lucky. A krásna palica do hlavy. Palica! Jak? To malo byť palica? Bum! No. Tak je dobré. OK. 3-0. Smutné. Tak poď. Pôjdem sníkať. Budem špíňať. Som. Bum. Easy. Tebe nevím, že či nemu sa to seklo, alebo mne. A očividne nemu. Kamo. Hej. Ja sa to sekol teraz. Pomoc Maxima. Tu som. Kamo. Zimný vetr fúka. Kamo, čo robíš? Skloni sa proste. Jak? Tak je dobré. Tak. Dobre. Tu. To je zajímavé.
Fantastické. Dobre, ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite hodiť like, odber a nejaký pekný komentár. A hej, ďakujem za podporu. Čau.